Vítáme vás u podcastu Don't Die Stupid. V následujících 30 minutách uslyšíte rozhovor Vítka Šuberta z Unicorn Attack s jeho hosty na téma Jak neumřít biznesu na hloupé chyby. V dnešním díle našeho podcastu Don't Die Stupid bude mým hostem Milan Šemelák, se kterým se budeme bavit o tom, co to znamená být kreativec a zkoušet podnikat, o tom, jak doletět na Mars z pohledu mezilidských vztahů v biznisu, ale možná i mimo něj. Takže víte, na co se máte těšit. Vítám vás u dalšího dílu našeho podcastu Don't Die Stupid. Tentokrát je mým hostem Milan Šemelák a kromě toho, že je to můj bývalý společník a kamarád a nevím co ještě, tak jsem přemýšlel, jak to vlastně pojmenovat, jak bych ho uvedl a pak jsem se rozhodl, že to hodím na něj a řeknu, ať on sám řekne, jak by se vlastně charakterizoval. Co všechno děláš, jak by si se uvedl? Ahoj Vítku, ďakujem za pozvanie. Toto je ten najväčší hack, vždycky to hodiť na toho druhého, že nech sa predstaví, lebo to nikto nevie, že? To víš, že som skúšený už. Takže čo ja som? Ja som, jak to povedať, podnikám 20 rokov, bol som konzultant, bol som kreatívec, stratég a teraz tvorím takú novú zaujímavú firmu, ktorá sa volá Stage on Mars. Nazývame to štúdio ľudských perspektív a dneska som taký, ja to možno nazvem, že rozohrávač. Snažím sa rozohrávať ľudí a firmy, aby vlastně ukázali, o čo naozaj ide. A já to ještě pojmenuju pro z vás, který to neznáte, ale doporučuji se podívat někam na web a takhle na Stage on Mars, aby se vám to dokreslilo. Ale to, co říkal Milan s tím rozehráváním a takhle, tak ono to znamená rozehrávat nejenom ty biznisový témata, ale vlastně i ty biznisově a někdy i lidsky vztahový, abych to upřesnil. Je to tak, Milane? Jo. Protože to je věc, která často ten biznis ovlivňuje hodně, že jo, lidi jdou za business plánem, Excelem a podobně a nedochází jim, že někdy to, na čem to failuje, jsou ty věci, které jsou tam mezi lidma, ne ty, které se dějou mezi Excelem a PowerPointem. Ja si myslím, že úplne vlastne väčšinou 9 z 10 prípadov, keď nefunguje, nazvem to stratégia, tak ten problém, alebo niečo proste je na tej ľudskej úrovni. A ja práve preto som sa posunul z toho ako klasického konzultingu kreatívnej tvorby stratégií, ktoré ja som robil, dá sa povedať, celkom úspešne 2 dekády, tak vlastne som zistil, že ja chcem ísť ešte ako keby hlbšie a ísť naozaj tam, kde naozaj vzniká väčšina tých zadrhelov. No, tak podcast sa volá Don't Die Stupid, tak pre mňa vlastne ten bod, ktorý ja snažím ako keby momentálne na ňo pozerať, je, že čo sa vlastne schováva za všetkými tými papiermi a slovami a vlastne nechať tých ľudí, nech si na to sami prídu. Takže je to také ako rozohranie, áno, firmy, vždy to je vlastne o tom človeku, vždycky. Vlastne vzniklo to z také ako frustrácie, však my sme toho preskákali spolu strašne veľa, dostávaš 20 rokov všelijaké briefy a zadania a vlastne sa na to pozeráš a ty cítiš, jak máš tie skúsenosti, že vlastne tam ako niečo nehraje. Ako prečo to nejde, ako keď tá stratégia je dobre geniálna, vlastne malo by to dávať zmysel, tak vlastne tento Stage on Mars a tá metóda je vlastne spôsob, ako tých ľudia sa môžu na to pozrieť a vyslovene si to rozohrať doslova niekedy až a tomuto sa teraz venujem a to ma baví, pretože mňa bavilo ísť až tam na tú ako tú hĺbku až za tie ako slovíčka a je to zaujímavé. Je tam nějaký z tvý zkušenosti, že už to dělal teďka mockrát, že už to děláš několik let, je tam z tvý zkušenosti nějaký rozdíl v tom, jak k tomu přistupuje velká, malá firma? Jsou tam rozdíly nebo se to neliší? Je to vždycky fakt daný jenom lidma? My tomu hovoríme, že je to vždy poprvé, pretože sa menia vlastne 2 základné vstupy. Menia sa ľudia a mení sa ich ako otázka a zámer. Keď niekto príde ako so zadaním iba vyladiť tým, vlastne tak už sám o sebe vie, že niečo tam nefunguje a potrebuje, aby si to tí ľudia buď vypovedali, alebo v podstate to dali von. Čo sa deje v zasadačke strašne ťažko, keďže tam vždy sú nejaké dominantné osobnosti, z ktorých tí ostatní vlastne buď im pritakávajú, lebo chcú sa im páčiť, alebo vlastne sa ich boja, chránia si job, alebo vlastne, čo vidíme veľakrát vo veľkých firmám, že vlastne im to jedno. Mm-hmm. Tak vlastne tento Mars, to metaforicky sa volá Mars, pretože Mars je taká diera v realite, kde vlastne tých ľudí sa to ukáže. Aj ty ako líder to vidíš, komu to je jedno, vidíš, kto je neúprimný, vidíš, kto naozaj chce, ale nevie jak. A toto je vlastne snaha o vytvorenie takéhoto ako keby prostredia. Tie veľké firmy väčšinou prichádzajú ako keby kvázi sú ďalej v tom, že sa viac schovávajú za to ako racionálne.
ale to je logické, pretože tam sa to dá. Keď máš ako 9 levelov porád, aby si sa dostal k šéfovi, tak v malej firme máš iba 2. Takže je oveľa intenzívnejší ten ako ľudský kontakt. Zase na druhú stranu v tých malých firmách je to oveľa viac ako o emóciách a o nejakom takomto zapletení, že ako má obidve majú svoje ako plusy a minusy, ale viac menej to vždy to ukáže na toho lídra. To je úplne ako to sa deje úplne všade, že vlastne ten líder určuje aj tú mieru otvorenosti tej firmy, aj tú mieru ako keby, aká tam je pravdivosť, aj tú mieru toho, aké je vytvorené prostredie na tvorbu, kreativitu a preto ako ja som aj rád, že vlastne to taký ako experiment, my to robíme 3 roky s biznismi, 5 rokov celkovo, tak vlastne ma fascinuje, akože vlastne tam tí ľudia prídu, lebo naozaj chcú a ja vidím, že je také ako obdobie, že veľa ľudí sa ako keby nevie dostať za tú stratégiu, že vlastne už skúsili tam všetko možné, to skúšajú stále dokola a potrebujú ísť ďalej a to chce ako určitú mieru odvahy. A pre toho lídra ako si myslím, že to je špeciálne ťažké, pretože on na konci pochopí vždy, že tá zodpovednosť je tam. Či už len za to, akých ľudí si tam prizval, keď už na nič iné. Ale a stalo se ti někdy, že u těch velkých firm, protože to je takový jako zajímavý kontrast, že tam byl ten šéf a účastnil se toho dění na tom stage někdo, kdo toho šéfa fyzicky do té doby jako nepotkal v té firmě? Že ta první konfrontace nebo ten náraz byly u vás? Stalo sa to, dokonca si myslím, že je to ako vhodná metóda na to, aby sa tam spoznali, ako, o čo naozaj je. To může být totiž jako zajímavá, já to nechci to slovo konfrontace brát konfrontačně, jo, ale jako může to být hrozně jako zajímavý střed dvou světů. My to nazývame, že výmena perspektív, kde vlastne ty riešiš nejakú jednu vec a vidíš teraz ten pohľad toho šéfa a toho, nazvime to, nového človeka, nemusí to byť radový zamestnanec, ale kľudne aj board človek. Stalo sa nám to s jednou veľkou firmou, kde vlastne do boardu prišiel nový človek, ktorý tam bol chvíľu a síce sa videli, ale ukázala sa, že tá dynamika vlastne, že ten človek vlastne, jak príde, tak je trochu stratený, trochu sa bojí. Je tam proste ľudia, ktorí sú tam roky, dekády, tak vlastne sa na tú jednu vec pozerajú úplne inak, majú úplne iné strachy, úplne iné veci chcú robiť a to je ten priestor, kde si to povedať. No a je to, keď sa kedysi podľa mňa brávali manažéri na golf alebo sa s nimi hral šach, tak toto je ešte ako keby ďalej, pretože ty skutočne musíš sa postaviť na to javisko, niečo tam vytvoriť a nejak reagovať a nie je tam priestor na žiadnu ako keby, žiadne vymýšľanie, proste je to skutočne ako keby tá cesta k tej autenticite je okamžitá, pretože to je hneď vidieť. Mm-hmm. Ale ako na moje prekvapenie, tak ja včera vlastne sme mali jeden call s veľkou poradenskou firmou jednou, ktoré sa to predávalo tak, že to je ako kontroverzné, lebo sa tam introverti ako majú s tým problém a zrovna ja mám pocit, že introvertom to ide jednoduchšie ako extrovertom. Mm-hmm. Aj taká skúsenosť, že napríklad najväčší problém s týmto konceptom majú herci. Herci? No pretože herci nevedia hrať seba. Jo, takhle. Som tam mal pár hercov alebo ľudí, čo proste robia performance a oni stále čakajú ako keby na pokyn z režie alebo na scenár. No a keď ten pokyn akože, ale urob to ako ty by si to urobil, tak vlastne to pre nich je ako chvíľu šok. Potom samozrejme tým, že oni vedia pracovať, tak to je fajn, ale ten šok tam vlastne, že my sme zvyknutí v tých firmách aj v týchto všetkých niečo stále ako hrať podľa nejakého scenára a očakávaní, tak to je také prostredie, kde ty dostaneš úplnú slobodu. Ja to poviem akože niekto ti povie, že chce, aby si tam z nejakých rôznych dôvodov hral čívavu. Mm-hmm. Tak teraz to je ako šok, pretože vlastne, a teraz ja to vždy aj hovorím, a teraz to stváranie tej čívavy môže byť aj také, že povieš, že ja čívavu hrať nikdy v živote nebudem a odídeš. Aj to je OK. Ale môžeš brechať, alebo môžeš hrať, to je úplne jedno, ale vlastne ten ako šok toho, že ty dáš tým ľuďom tú slobodu, že vlastne to je na nich, tak to vlastne ja som zistil, že my vôbec nie sme zvyknutí ako na túto polohu a za mňa napríklad tam sa skrýva tá pravá kreativita, že vlastne, lebo ty vlastne musíš prijať OK, čívavu, tak chcem, nechcem, OK, tak takto. No a vlastne mňa to strašne baví, lebo vznikajú vlastne fakt zaujímavé situácie, kde veľakrát naozaj ide o vysoko strategickú otázku, ja neviem, rebranding, nové meno firmy, kde vlastne týmto spôsobom ty si to vlastne zahraješ, že vytvoríš nejakú situáciu. Mm-hmm. Keď sme robili rebranding MOL TV, tak tam sa hralo, sme predávali televíziu Rihane a jej spirituálnemu poradcovi a
niekto tam robil mačadry, proste to bolo úplne šialené, ale vlastne ten spôsob, čo z tých ľudí liezlo, že o čom je tá firma v takejto situácii, tak boli úplne ako keby autentické vhľady, to, čo naozaj si tí ľudia myslia, ešte ich to aj spojilo, pretože vlastne išli spolu niečo predať v nejakom tam proste pod svetlami. A tak vznikol teraz sa volajú Fameplay. Tak to vzniklo vlastne týmto spôsobom, lebo vlastne úplne inými kreatívnymi vstupmi. No a tá moja rola je tam len to ako keby aj môjho týmu je to nejak navigovať, prípadne im pomôcť to usmerniť, ale ja vlastne som prišiel na to, že ten najlepší ako to myslím, že ty šíriš takú podobnú filozofiu, že ten najlepší consulting je ten, keď ten klient ťa vlastne nepotrebuje, on si na to príde sám. A vlastne vtedy tá idea a stratégia sa ako uchytí a má šancu žiť, lebo mne sa stávalo veľakrát, a tiež myslím, že môžeme pozrieť, že odídeš z tej firmy a teraz všetky tie nápady sú tvoje, stratégia je tvoja a teraz oni tam sedia a ti volajú na čo máme robiť? tak presne môžu platiť, je to vlastne taký závislostný vzťah ďalej, ale vlastne to nefunguje, takže ja vlastne som tiež len ako toho názoru, že ty vytvor prostredie, kde tí lídri a ten tým si na to prídu sami. Nemusí to byť podľa našich kritérií geniálne, ale je to ich. A vlastne tým pádom to ďalej žije a toto je to, čo sa ja snažím ako keby teraz. Čiže tá veľká malá firma závisí od otázky. Veľké firmy si dávajú tie také strategickejšie otázky, ale funguje to iba chvíľu, pretože ty okamžite z tej veľkej otázky aj tak ideš do tých ľudských. A malé si dávajú, je to väčšinou o tej dynamike tých ľudí a vlastne jak sa posunú. A teraz najviac otázok, čo dostávame je expanzia. Vlastne ja si myslím, že sme ako v ére, kde to slovo expanzia začalo trošku ako narážať, že už není nekonečný rast. Takže teraz dostávaš také otázky, ako že jak z 10 násobiť obrad. No a niekto si dojde týmto spôsobom na to, že to vlastne je nezmyselná otázka. Protože niečo sa nedá naťahovať do nekonečna. Tohle je super, že to odvíjáš. My samozřejmě tím, že děláme, byť každý jako trošku jinou disciplínu v tom biznise, ale vlastně filozoficky trochu podobně v některých věcech. Tak já jsem na to narazil už u několika klientů taky. A tam je jako třeba z mý zkušenosti zajímavá otázka, jestli je tam, a jako proč chcete dál expandovat? Proč jako to není jako good enough, to, co máte? Proč nevylepšujete tu firmu? Proč to neděláte jako nejlepší firmu v Čechách, v C regionu? Proč nutně chcete expandovat? Proč nechcete být radši nejlepší, než nejrychlejší v expanzi? A to je zajímavé, že na tuhle otázku oni často vůbec nemají odpověď. Je to, jak kdyby to byla móda říct, tak my budeme expandovat. Ja to je nejaký ako až zvyk. Ja vlastne to tiež, lebo ja to tiež vidím, že to je až taká ako reflexívna odpoveď, že to je, a musíme rásť a musíme, ale nemáme ľudí a zdroje. OK, tak jak? A s čím? A s akým produktom? A je ten produkt tak dokonalý, že vlastne už si ho teraz ako do Číny ho vyvezeme, ale a vlastne ja mám pocit, že to je nejaká ako neuspokojená ambícia tých ľudí, ktorí vlastne potrebujú stále niekam ako keby letieť. Ale vlastne tiež to vidíme, že sa to človek zastaví a pozrie sa na ten tým a tá sebareflexia si myslím, a to možno, aby to povedal aj ten tým, ktorý veľakrát to vie, oveľa skôr ako ten líder, tak to je napríklad, to som videl veľakrát na Marse, že vlastne ten tým si tam dovolil konečne povedať tým lídrom, že a vo viacerých konkrétnych firmách, že my vlastne nerozumieme, prečo ideme takto rýchlo, my nevieme, čo máme robiť, my vám nerozumieme tam na tom borde proste a videl som aj veľakrát, že ten leadership si zobral z toho, ako normálne to vzali a zastavili projekt aj na rok a dopracovali ten tým a potom pokračovali. Takže za mňa je toto taký spôsob, tým, že je to skutočne ešte vlastne ten produkt alebo experience to trvá 5 hodín. Ty vlastne zoberieš 5 hodín a úplne vytrhneš tých ľudí, teraz sú v tom proste divadelnom prostredí, vytrhneš ich z ich bežného diania a oni sú tam, ale len to, že sa zastavia a vôbec sa porozprávajú. Začali s jednou firmou obrovskou, európskou a ten ich CMO povedal, že to iba keby sme vedeli byť 4 hodiny spolu, že my sme sa 3 roky nerozprávali. A toto je napríklad aj ďalšia obrovská vec, čo mňa fascinuje, že tí ľudia v tých firmách, oni sa nerozprávajú. Ako takto cross firmu určite, že majiteľ teraz počúva sústredenia niekoho a ešte nebude aj si s ním niečo zahrá a teraz ten zamestnanec má šancu sa vyjadriť k tomu, čo ten má ako majiteľ. Akože to si myslím, že strašne chýba aj bez ako stage on mar, že toto je neuveriteľné, že toto chýba vo firmách, vlastne spôsob, ako jednoducho sa porozprávať, lebo čo máš? Máš nejaké ako all hands, alebo máš raňajky so zamestnancami, kde vždy ten líder rozpráva nejaké, tam má tie slajdy a na nich rozpráva a oni tak kývu ale vlastne to není
nie je to prepojené. A ono to není často jenom o tom levelu, že jo, jako board nebo lídr a zaměstnanec. My jsme spolu párkrát dělali jako Everesty, jako u klientů, jako projekty a víš sám, že jsme měli 4 lidi z boardu, z velkých firem a dal si do zasedačky a řekl si, teď máte 15 minut na to, napište, co je váš ultimátní cíl, kde chcete jako firma být za 3-4 roky, co je váš Everest. A všichni ti řekli, že se rozchází, tak jsi mám za 3 minuty, co o tom furt bavíme. Jo. A vrátí se za 4 hodiny a ze 4 lidí máš 3 různý cíle, kde chtějí za 3-4 roky ta firma být. I když spolu sedějí na tom boardu každý 14 dní, každý měsíc a tvrdí, že jsou v tom sladěný. Jo. A vlastně zjistíš, že vůbec. Jako, a není to, že to jenom napsali jinýma slovama. To je úplně jiný cíl. No a teraz, jak ideš ešte o to poschodie nižšie a nižšie, preto ja vždy hovorím na ten Mars, o akých ľudí, taký C-level, no ste mi recepčnú. A oni jak? Tá bude mať najlepšie vhľady, alebo on teda, alebo niekoho z frontliny, niekoho proste za prepaškou, alebo niekoho, kto predáva. A tí ľudia majú úplne, tí sa vlastne smejú na tých veľkých slovách, pretože tí potom reálne to predávajú a tí väčšinu z toho, čo sa tam, ako oni to nepoužívajú. Ale zeptám se, jak taková věc se prodává? Ťažko, ale ťažko v tom prvom kontakte, pretože vlastne to je úplne nové a je to vlastne ako vysoko provokatívne. Je to vlastne ako, vlastne ty už keď to predávaš, vlastne ten človek súhlasí s tým, že potrebuje sa pozrieť ako ďalej. Zároveň sa to predáva dobre, pretože tá doba je skutočne, že všetci, alebo ne všetci, veľmi veľká časť firiem narazila ako keby na limit, limit toho rácia, toho prvého rácia, že vlastne na tom leveli tej ako stratégie si všetci už zvykli aspoň, že potrebujú stratégiu. Čiže to nejak ako riešia väčšina, síce môžeme diskutovať potom o tom, jak dobre, ale vlastne som minule mal debatu s Václavom Novákom, to je taký ten krízový manažer slavný a on povedal, že máš ako 5 úrovní v tom, aby bola firma úspešná, že musíš mať stratégiu, ale že to je až tretí level. Že predtým musíš mať vízi a ešte musíš mať víru. A on hovoril, vo firmách tých dobrých je vždy niekto, kto je ako generátor tej viery. Že vlastne tvorí to prostredie, tí ľudia tomu veria a chcú to. Steve Jobs bol to Uber generátor viery, proste ľudia tam ani nevedeli, čo sa bude vyrábať a ako, ale chceli tam byť. A on potom tým, že mal tú vieru, tak bola tam nejaká vízia, čiže ty tomu veríš a potom vidíš, kam sa ide. A ja vidím, že tohto absenciu týchto dvoch vlastne rieši ten Mars. Že ja to vlastne predávam takto. Že a vlastne vidím, a to vieme aj my z našich dlhoročných debat, že veľa ľudí sa trápi s tou stratégiou, strašne sa s ňou trápi, proste to prerábajú, montujú, kmenia tam a tak ďalej. Ale vlastne kým není správne posadená tá prvá dva, že tam, a to nemôže robiť ako ani, myslím si, že to nemôže robiť nikto zvonku, že tú vieru musí generovať niekto znútra a musí tomu ten človek veriť a tí ostatní musia tomu rozumieť a musia vedieť, kam ide. A ja vidím, že toto je najväčší proste problém. Čiže ja to ako keby cez túto logiku, to s tým súhlasia úplne všetci, takže ja to vlastne predávam týmto spôsobom, že ak chcete vlastne správne to zapojiť, tak proste príďte a pozrieme sa na to vlastne, že o čom tá firma naozaj je, kto naozaj ste, čo naozaj viete, kto tomu verí, kto tomu neverí a povedzte si to tam a uvidíte. A toto väčšinou si myslím, že všetci nejak podvedome cítia, keď sedia ľudia na tých bordoch, a my sami sme sedeli v X bordoch, tak tam proste cítiš, že síce sa riešia ako strategické otázky, ale že je tam 3 z 5 neveria tomu. Ale nepovedia to. To je pravda. takže ako z tejto roviny, ako sa to predáva dobre a potom vlastne na to správne zapojiť tú stratégiu, zrazu to začne fungovať, na to zapojiť správnych ľudí, ktorí to potom vlastne riadia a potom ľudia, ktorí to vykonávajú, to je to 3, 4, 5, tak na ten biznis to funguje takto. Predáva sa to ťažko, ale stúpa to. My teraz začíname robiť rôzne aktivity s rôznymi firmami na rôzne témy, pretože ako začína byť o to záujem. Začína byť záujem ako keby hľadať inými metodami, inými spôsobmi. Akorát to bude trvať. A my teraz to posúvame vlastne z roviny aj toho, že chceme k tomu postaviť fyzický priestor. Čiže budeme mať pravdepodobne od budúceho roka na Národní, budeme mať štúdio, kde budeme pracovať aj s firmami, ale aj vlastne s ľuďmi na rôzne témy. My vidíme, že ten osobný dopyt je obrovský dopyt, pretože ľudia vlastne majú strašne veľa otázok a Stage on Mars vlastne vznikol ako taká odpoveď na to, že ty keď chceš dneska hľadať, si došiel do nejakého bodu, či už v živote vo firme, no tak máš ako obmedzené možnosti. Väčšina ľudí si číta knižky, ale to je zase si sám so sebou a vlastne sa neposunieš.
Potom máš aké metódy, môžeš chodiť na terapie, to väčšina ľudí nepôjde, pretože to už vlastne si chorý podľa štandardov, aj keď to je blbosť, lebo to je vlastne super vec. K ezoterike vôbec nikto nechce ísť, alebo teda to je veľmi špecifická, ale je to tiež spôsob hľadania, takže my sme vlastne poskladali ako keby techniky dizajnové, kreatívne, systemické a hlavne chcem, aby to ľudí bavilo. To je ako si myslím, že základ, že teba to musí baviť, že vytvoríš hru a teraz vidíš, že to je fantastický moment a ja dúfam, že si to tiež niekedy príjete vyskúšať, že máš 15 ľudí, z ktorých ty môžeš vyrobiť hru a tomu dáš takú rolu a tomu takú rolu a tomu takú rolu, potom to spustíš a oni vlastne tak to je tak ako vysoko kreatívna činnosť, že to ľudí strašne baví, že to vidíme, že to ľudí baví a ešte potom si povedia tie veci a sú z toho úplne odvarení, že čo tam videli a každý niečo iné. Takže zistili sme, že sa to nedá moc vysvetľovať dopredu podrobne, pretože všetci chcú vedieť, čo to je. A ja vždy hovorím, ja neviem. Ja neviem, pretože ja neviem, čo sa spýtate a čo tam donesete. Sme mali Tatrabanku na Slovensku, tak tí prišli 15 a 10 nevedelo, čo to je. Ale ty sa vlastne, keď si tomu otvorený, tak sa tak rýchlo chytíš toho, že ešte všetci v sebe tú hru máme, nejak ako keby danou, len sme zabudli. Takže mňa to strašne baví. Predávať to je ťažké, ale vidím, že každým pokusom ďalším sa to šíri a že vlastne ľudia chcú prísť a my tomu teraz v tom biznise dostávame vlastne nejakú ako frekventovanosť a potrebujeme za ten priestor, aby si vedel robiť proste párkrát do týždňa niečo, či už na tému umenia, biznisu, osobných vecí. Kedy si robili srandu, že ak tá spoločnosť, že budeme robiť biznisy v pondelok, výpovede v útorok, v stredu rozvody, v štvrtok pohreby. vlastne ako tým, že si dovolíš rozohrať niečo vážne podľa teba, tak ti to strašne pomôže a ešte to je zábava. Takže takto, keď to ja hovorím, tak sa to predáva celkom dobre, ale je to ťažké aj na prenos. Ale rastie to, tie dopyty nám ako keby stúpajú, takže ja som vlastne rád, že sú rôzni partneri, ja myslím, že aj my budeme spolupracovať. Vlastne, keď my to rozohrajeme, tak napríklad aj strategicky sa pracuje oveľa lepšie s tým klientom, pretože ty máš to vyčistené a vieš, kto je in, kto je nie in, prečo nie in, o čo ide, čo komu vadí, čo kto chce a myslím si, že je to ako prospešné. Takže ja som v tom hlavne našiel ako veľký zmysel. Zeptám se, protože vždycky se tady bavíme s našima hostama o tom, jaký udělali vlastně faily, proto Don't Die Stupid. Když by si se ohlídnul za tou kariérou, kterou máš takovou jako hodně pestrou, nejenom tím, že jako z podstaty seš kreativní člověk, ale tím, co jsi si absolvovala tohleto. Co byly takové věci, co ty dneska vidíš a vlastně bereš je jako vlastně, že to byly nějaký faily, z kterých jasně, že se něco naučíš, ale vlastně dneska zpětně hodnotíš jako faily, že každý takový máme řadu, že jo? Tím se de facto posouváme, ono se skoro posouváš někdy víc failem než úspěchem na konci dne, jo? Že ten úspěch tě může jako hodit do toho, že už všechno víš. Tak co ty takhle jako vidíš, že byly takový jako signifikantnější pro tebe osobně faily, co máš za sebou? No ich bolo určite veľa, ale ja som vlastne dával si takú sebereflexiu. Tak môj ako systémový fail určite je, že ja som primárne vždy bol ako podnikateľ, pretože aj keď som sa párkrát pokúšal byť v nejakom prostredí, tak to vlastne nie je moje DNA, proste byť v nejakom jednom zavretom, preto mňa ten Mars baví, že to je stále iné. Ale vlastne ja nie som akože bytostný podnikateľ, pretože ja nemám ako trpezlivo sám budovať jednu vec, čo si myslím, že je základná črta každého podnikateľa. Tým, jak vlastne ja potrebujem byť v tej tvorbe, tak jasne ja som vlastne, myslím, že bol súčasťou a vytvoril strašne veľa dobrých projektov, ale ja vlastne som nikdy nemal trpezlivosť vlastne. V momente, keď to začalo ako keby už, tak ja som išiel ďalej. A to je taký môj ako to je skôr osobnostná vec, ale to určite pre budovanie biznisov nie je dobré. Mne to nazval jeden môj kamarát z BizBuilders Tomáš Torok, že bola kedysi taká počítačová hra, sa volala, že Gorbačova, tam bola nejaká žaba, ktorá stále skákala po kameňoch. A on sa mi smeje, že to som ja. Gorby sa to volalo. No a to je vlastne, tak sa vlastne dobre umiera, ne? Že ty vlastne nevydržíš na tom mieste a už keď to začne fungovať, odskočíš ďalej a začneš vytvárať nový kameň a potom nový kameň, čiže ja som si to rátal, tak ja mám 5. alebo 6. firma teraz už a ja som potreboval proste vyriešiť to, že ja v tom viem budovať si ako keby aj tú firmu, ale zároveň mám tú slobodu vlastne mať to ako neobmedzené tvorby. Takže to je môj taký ako životný kríž, že
Že ja proste som vybudoval tú in-house agentúru s Michalom, tak som odskočil do Londýna, tak stade som odskočil zase do Ázie, stade potom sem naspäť. A toto si myslím, že určite takto sa dá veľmi dobre zabiť akákoľvek firma, keď vlastne ten aj autor tej viery a vízie vlastne ti ako zdrhne a tí ľudia tam ostanú ako zmetení potom a zbierajú nejaké ako zvyšky toho, tak v tomto viem, že ja som vyslovene nebezpečný pre podnikanie. Takže, a to je taky jedna vec, ktorá určite nie je ako štandardná. Na druhej strane zase je to možno o správnom zapojení. Že ja viem, že keby som vlastne sa donútil byť na tom jednom mieste, tak ja ako sa trápim s tou kreativitou a tak ďalej. A toto bolo také, si myslím, že jedna vec. A druhá je, ja som primárne, a to súvisí, myslím si, že čo veľmi veľa aj dobrých podnikateľov robí, aj dobrých vizionárov je, že sú príliš rýchli na zvyšok svojho tímu. A to ja určite som urobil všade. Ako aj vo všetkom a to robím aj v živote. Takže vlastne za mňa zasa veľmi, veľmi jednoducho die stupid na to, že síce nech si myslí, že si akýkoľvek geniálny a rýchly, vlastne ak tí ostatní nestíhajú a nerozumejú ti. A ešte tí charizmatickí ľudia to majú ťažšie, pretože vlastne ja to vidím, že sa to samému stalo, že ľudia ťa chcú nasledovať, lebo neviem aký faktor, ale vlastne ti nerozumejú a nestíhajú a vôbec nevedia, čo majú robiť. Ale nepovedia ti to. Alebo respektíve ti to aj povedia, ale ty to nepočuješ, lebo už si na ďalšom kameni. Takže si myslím, že toto je ako prekliatie možno kreatívnych ľudí, preto si myslím, že väčšina tých podnikateľov, čo vybudovali v podstate tie veľké firmy, až sú úplne iné typy. Sú to proste zemitejší ľudia, ktorí proste tam skladajú tie súčiastky proste správne. Takže toto je také moje ako keby aj rada, že vlastne pre kreatívnych ľudí, ak zakladajú firmy, vidím to v agentúrach, tak proste pomaly. Alebo respektíve, ak chceš fakt mať firmu a nechceš byť ako solista, tak musíš aj tých ľudí zobrať na tú cestu. Napriek tomu, že sa ti zdá, že oni všetci všetkému rozumejú, tak nerozumejú takmer ničomu. Lebo nemôžu, pretože vlastne nevidia do hlavy. Ale ja to vidím aj v rôznych českých firmách, aj tu, na tých takých vizionárov z rôznych firiem, ktoré proste je strašne ťažké ich proste ukotviť a vlastne sa ich spýtať, čo chcú a potom tých ostatných k tomu ako doladiť. Čiže, ale si myslím, že to je jedna z vecí, prečo ja vlastne mentálne aj ten ako Stage on Mars som vlastne vytvoril, že to priestor, kde sa toto ako môže udiať. Že vlastne tí ľudia, že sa odletí z tej zeme, lebo tam proste to nie tak, jak to je, ale na tom Marze ti proste sa to ukáže. A mi sa to ukázalo tiež veľakrát, že aj v tých hrách aj mojich a iných, že vlastne a to je ten paradox, že síce ľudia sú fascinovaní tým, čo hovoríš, ale ti nerozumejú. Jo, ale já vím, co myslíš, protože jsme spolu měli firmu. Takže ale vlastně, když jsme tohle spolu zakládali, tak jako my jsme se o tom celkem hodně času bavili, že jo, mockrát. A vlastně jedna z těch věcí, co my jsme si toho byli vlastně vědomí, že jsme se o tom bavili a my jsme měli v tom, asi ten klíč je v tom, že jsme měli ty role rozdělený. To je pro kohokoliv, kdo by takhle byl, že vlastně podle mě největší, z mýho pohledu, největší průšvih by byl, kdyby někdo, kdo je kreativní, jako seš ty, si našel jako parťáka někoho, kdo je stejný povahy a stejně kreativní. To je jako vlastně smrt pro ty dva lidi. Protože my jsme vždycky říkali, že ty lidi nadchneš a já to uzemním. Já jim vlastně řeknu, ty si vždycky říkal, hele, já je nadchnu a oni se druhý den zbudí a budou vyděšený. Já si to pamatuju, že se o tom bavili. A pak tam musíš přijít a vysvětlit jim, že to ale je reálný udělat a jak. A to si myslím, že je asi důležitý při tom, co ty říkáš. To je pro kohokoliv, kdo to poslouchá, kdo ví, že je hodně kreativní a s tímhle se potýká, tak si myslím, že je jako strašně důležitý si najít k sobě někoho, kdo to bude jako ukotvovat pro ty lidi kolem vás. No, že to je asi ten způsob, jak z toho jako ven, protože se nám to vlastně jako roky dařilo a asi to byl ten způsob, že i ty klienti, že to pro ně bylo srozumitelné. Oni nebyli pak nervózní na konci dne, ale musí se to namíchat asi takhle. No, jako oba víme, že hodně agentur a podobných studií, co se založí, tak průšvih je, že jsou všichni kreativní. No všichni kreatívne a ešte za mňa to aj tam fungovalo, na to musí byť aj človek ako osobnosť, že ono to, a to je to, mne sa to stalo, ja som mal firmu aj s ľuďmi, čo boli iba kreatívni a to fungovalo vôbec, alebo fungovalo to, ale vlastne presne tam nebol ten tvorca tej firmy. Ja si myslím, že to je strašne dôležité, že jedna vec je ako urobiť bombu, hodiť a nadchnúť a predať a to je jedna vec, ale potom jak
A to si myslím, že vy teraz ako robíte super proste v Unicorne, jak to poskladať tie služby a akože si myslím, že to je taká ako jemná práca, ktorá zase ale ako nebaví väčšinou tých kreatívnych ľudí. Takže áno, je to, ale zase ustať aj toho, a si myslím, že to je ešte o tej správnej chemii, ako ustať osobnostne ten kreatívec toho vlastne toho biznisového človeka. A to ešte ty si veľmi špecifický, pretože ty si aj kreatívny a ešte si aj ako showman, k tomu nie si ako systémový manažer z Toyoty, hej, to si myslím, že... Áno, nejsem, súhlasím. Myslím, že s tým profilom zase by sa tomu kreatívcovi zase pracovalo strašne ťažko a na druhej strane ako mať ten ako nadhľad a skúsenosti a ustať toho kreatívneho človeka proste, ja viem, že napríklad so mnou sa robí ťažko, veľmi, pretože ako to stíhať tie otočky, tie zvraty, takže to si myslím, že to je, ako v tom je to ťažké. Má to benefity, má to obrovské nevýhody. Ale tá moja, ako umrieť na rýchlosť umrieť na vlastnú rýchlosť je ako blbé. Tak to je taková hezká tečka za tím podcastem. Děkujeme. To navazuje na to Don't Die Stupid, tak pěkně se s tomu takovým loopem vrátil. Tak jo, zeptám se tě na jednu věc. Já se na to ptám každýho v závěru toho podcastu. Kdybych ti dal jednoho žolíka, na cokoliv divoká karta, a ty bys ji mohl použít a zítra by si se zbudil a ta věc by byla jinak. U tebe ve firmě. Prostě skokově by se změnila. Na co bys toho žolíka použil? Ešte tak, to je tak filozofický. Tady vidíte, že to nedávám předem, tyhle otázky. Ne, to nedávam, protože si ma teraz vyšokoval, ale to je vlastne strašná moc. Ja by som to použil na rozšírenie vlastne toho vedomia ľudí, aby začali viac hľadať ako keby spolu. A to je dobré ako pre náš biznis Stage on Mars, pretože vlastne on je ohľadaný a ja vlastne vidím, že a to robia firmy, sa zavrú do svojej bubliny a hľadajú tam ako sami. A keby som použil toho žolíka, tak by som chcel proste, aby všetci ľudia začali hľadať spolu a spolu sa posúvať a tým pádom chodiť na Stage on Mars. A to je taká moja ako vízia a to je vlastne ten hlavný benefit, že proste nezatváraj sa, si CEO, si líder, ale si obyčajný človek, tak ako nezatváraj sa, nemyslí si, že ty to všetko vyriešiš a proste choď medzi tých ľudí, hraj sa s ľuďmi, čiže ten žolík by bol na to, aby ľudia sa viac hrali s ľuďmi a tým pádom viac sa vzdelávali, viac sa posúvali, viac zarábali, tak na to by som ho použil. Tým pádom by sme mohli otvoriť tých 100 štúdií po svete fyzicky. Taká bola moja úplne prvá vízia, že mať vlastne Stage on Mars, ako máš fitko, tak máš ako taký ako Stage on Mars, taký dekompresor, že si v podstate ideš z práce, teraz máš v hlave všetky tie otázky, nevieš, čo máš robiť a proste ideš za tými ľuďmi a rozohráš si to a posunieš sa. Takže na to by som ho použil. Čiže aby sa ľudia hrali a 100 štúdií. Super. No ne, díky, že jsi dorazil. Díky za tu otevřenost i za všechno to, co jsi tady s náma jako nazdílel, včetně těch failů. A já doufám, že se ještě někdy tady potkáme. Díky moc.